M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula, stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. You're a finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Hej, pozor! Hej, pozor! Poznáte slovíčko prepáč? Naháňajú myši? To fičalo pred 3 životmi. To dáš, kámo! Hej, dávaj pozor. Navrhujem útek! Hej, to bola osobná chyba. Veľmi osobná a veľmi chybná. Pozor! V národnom kole to opäť raz vyhráme. Myslíš, že sme im ušli? No, očividne nie. Nakláňate sa! Pri výrobe odvaru neviditeľnosti všetko dôkladne odvážte. Následky môžu byť inak fatálne. Čo to? Kto ruší? Už asi nie som neviditeľný. Len... Nemachrujte. Skoro sme vám ušli. Ale malo to grády. Naháňačka z vrchnej poličky. Ešte lepšie než včera. Zvoniť bude až o 2 minúty. Dáme druhé kolo?